Milí televízni diváci, milí bratia a milé sestry, dovoľte, aby som vás aj pri týchto vianočných sviatkoch čo najsrdečnejšie pozdravil. Všetky tri výročité sviatky, ktoré slávime my, kresťania, Vianoce, Veľká noc a zoslanie Ducha Svätého, sa opierajú udalosti, ktoré sa stali v určitom čase a na určitom mieste tu na našej zemi. Tento Boží zásah podstatne ovplyvnil zmýšľanie, názory všetkých ľudí. Môžeme povedať, že značným dielom prispel k vývoju sveta, a to v kladnom slova zmysle. Text Svätého písma, ktorý sa číta počas Vianoc, je napísaný v liste apoštola Pavla Títovi. Nám jednoznačne hovorí apoštol, aký je skutočný význam vianočnej udalosti. Napísal totiž: lebo zjavila sa milosť Božia spásonosná všetkým ľuďom, vychovávajúca nás, aby sme sa odriekali bezbožnosti a svetských žiadostí a mierne, spravodlivo, pobožne žili na tomto svete, očakávajúc blahoslavenú nádej a zjavenie slávy veľkého Boha a Spasiteľa Krista Ježiša, ktorý sa vydal za nás, aby nás vykúpil zo všetkej neprávosti a očistil vzácny ľud, horliaci za dobré skutky. Kto stojí s veriacím srdcom pri betlehemských jasličkách Božieho Syna, Ježiša Krista, ten pozerá do budúcnosti s nádejou, ktorá nezahambuje, ktorá učí vernosti, trpezlivosti a vytrvalosti. A toto potrebujeme aj my všetci. A to v dobe poznačenej krízou morálky, vonkajšou neistotou, zápasmi a životnými bojmi. Prajem vám z celého srdca, aby vám vianočná radosť, evanjelium Ježiša Krista, rozozvúčali vo vašom srdci tie najkrajšie veci, ktoré my ľudia v živote a k životu potrebujeme. Prajem vám požehnané vianočné sviatky a Bohom požehnaný nový rok.